Moje meno je Dina Trajtelová. V podstate nerobím fitness ako baví predo mnou, robím bikini fitness. Je to trošku odlišné vzhľadom na to, že moja prezentácia nie je žiadny silovo-akrobatický prvok alebo niečo podobné. Je to vystúpenie, vyslovenie na základe prezentácie daných pos, štvrťobratov, promenády, čiže v mojej kategórii skôr ide o tú ladnosť, ženskosť, o prípravu a teda už o celkovú charizmu tej predekárky, ktorú dokáže zo seba na tom pódiu vyžariť. Super, ďakujeme pekne. Mňa by zaujímalo, teda ja to viem, ale zaujímalo by fanúšikov, divákov, ako si začala, ako si prišla k tomuto športu, tvoje úspechy, tvoj najcennejší úspech. Viem, že si prestupovala z jednej federácie do druhej, takže nám to približ, prosím ťa. Moje začiatky, tak športu som sa venovala od malička. Rada som behala, chodila som do fitka asi od 16. A s tým, že sme vytvorili si nejakú takú komunitu, partiu, ktorá cvičila crossfit a celkom ako bavilo, neskôr prišli priatelia s návrhom, aby som začala sa venovať športu viac a skúsila nejakú prípravu na súťaž. V tom období sme sa spoznali s Petrom Winklerom, ktorý tu aj niekde je, takže ho pozdravujem. Stal sa mojím prvým konzultantom na prípravu, v podstate vďaka nemu som začala súťažiť, vystúpila som prvýkrát na pódium pod federáciou SANK, čiže vlastne medzinárodná, to je to Slovenská asociácia natúrnej kulturistiky. V podstate tam som dosiahla asi taký najväčší úspech majstrovstva Európy a majstrovstva sveta, ktoré som vyhrala a neskôr sme vlastne prestúpili. No ja ak môžem spomenúť, v podstate Timea začínala prvou súťažou na majstrovstvá Slovenska, tak toto nám priblíž, ako si pokračovala ďalej, vlastne až kým prišiel ten úspech, kde si sa stala majsterkou sveta, aby si trošku priblížila tomu, že si nehúpla teda majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta. Určite by vás zaujímalo to, že čo tomu predchádzalo. Tak nám povedz, čím si začala tými súťažami, či to bolo v jednej sezóne, alebo to bolo vo viacerých sezónach. Skús nám to priblížiť. Tak od naturálov som súťažila celkom v troch sezónach. Prvú sezónu som začala štartom na medzinárodných majstrovstvách Českej republiky, kde som skončila na druhom mieste. Pokračovala som na medzinárodných majstrovstvách Slovenskej republiky, kde som skončila znova na druhom mieste. A zúčastnila som sa Európy, na ktorej som vlastne bola na štvrtom mieste. Nasledovala objemová príprava, alebo taká, že mimo sezóna, kde som sa snažila vlastne vylepšiť nejaké nedostatky. Spolupracovala som s manažérom Miškom Palenkášom, ktorý vás tu uvádza celý deň. A vlastne spolu sme dali dokopy aj prezentáciu, aj tú moju postavu. V podstate snažili sme sa vytvoriť taký vlastný aj trend, aj vlastnú takú ikonu bikini fitness, ktorú by sme chceli prezentovať, čo sa nám páčilo. A prvú súťaž sme vlastne začali na Slovensku, kde sme vyhrali. Potom sme išli do Čiech, neskôr do Maďarska, tieto súťaže sme tiež vyhrali. A posledná súťaž bola majstrovstvá sveta na jar, vďaka ktorej sme tiež vyhrali. A mám titul majsterky sveta. A potom na jeseň sme znova absolvovali súťaž v Česku na Slovensku a posledná bola Európa, ktorú sme tiež spolu vyhrali. Ja chcem podotknúť, že po vystúpení v naturálnej kulturistike sme sa chceli posunúť vlastne niekde ďalej. My sme prestúpili do IFBB, kde vlastne tým, čo vám povie, ako to celé prebiehalo a prvá súťaž, ako dopadla. V podstate pripravovala sa na majstrovstvá juniorov v Hnúšti, čiže tam obsadila tretie miesto. Hneď na prvom štarte nasledoval Mozolani Classic, kde vo svojej kategórii skončila na treťom mieste. Mali sme majstrovstvá Slovenska žien, kde sa postavila aj medzi ženy. Chcem podotknúť, že Timea má 19 rokov, súťaží za juniorky, kde je možno súťažiť až do 23 rokov. Tam v podstate skončila tiež tretia. Dostala šancu, nominovala sa na majstrovstvá Európy, kde v podstate po svojej kategórii vyhrala prvé miesto a získala titul majsterky Európy. Kedy to bolo?
Bolo to vlastne koniec mája, tuším 19. súťaženia. Ja si myslím, že divákov by možno zaujímalo, ako dlho si sa na toto pripravovala po prestupe. Po prestupe v podstate nikdy som neprestala cvičiť, pripravovala som sa stále a do takej tvrdej prípravy som nastúpila asi hneď po novom roku, tuším 2. januára som už mala prvý tréning taký, že fakt pripravujem sa na tú Európu a sústredím sa na to, že to bude vrchol tejto sezóny. Dobre, takže keď to môžem zhodnotiť, mňa by zaujímalo teda, ja to viem, ale myslím, že divákov by zaujímalo, ktorý titul je pre teba taký najcennejší. Či tie majstrovstvá sveta, alebo majstrovstvá Európy, alebo Slovensko, Čechy, Maďarsko, čo si získala? Najcennejší titul je ešte ten posledný, sú to majstrovstvá Európy, nakoľko má strašne veľa síl, energie, stála príprava na celú súťaž a v podstate už len ten štart bol taký vysnívaný, a to, že som vyhrala, bolo pre mňa asi tak najviac zatiaľ.